Čaute ľudia, dnešné video bude o tom, že som vám natočil vlog z Drozdova a ukážem vám v tomto videu nejaké tréningové jazdy zo soboty a potom vám ukážem ešte závody v nedeľu. Tak hneď by som začal tou Loxovou, čiže v sobotu som si dal ako prvú tréningovú jazdu na Loxovej a teraz vám sa z nej dám nejakú jazdu z GoPro. Tak idem prvú jazdu hneď Loxovú. Takže tréningový deň, čiže nebudem nič extrémne rýchlo jazdiť. Ešte pozriem niečo, také stopy a tak. To asi nepôjdem cez koreň, musí sa ísť spodkom, to nie je dobré pro mňa. Keďže som jazdil vždycky cez koreň hornú stopu. Ako nepáči. Trošku rána, nevadí, môj prvý závod, takže som zvedavý, jak dopadnem, ale snad to nebude nič extrémne zlé. Kokos ma tu normálne šmyklo. Som veľmi rozjazdený, všetko ma bolí. Wow, riadne to šmykalo. A tento koniec ja mám rád. Hneď druhú jazdu som si dal ďalšiu, teda Enduro Trail, kde sa teda ide aj prvá RZ na závodoch. A myslím si, že to je trošku lepšia trať, proste ma to viacej baví, je tam menej koreňov, sú tam viacej skoky a takéto veci a celkovo sa mi tá trať viacej páči. Tak, teraz vám sem dám znovu jazdu z GoPro. Tak, ideme na ďalší trail, je to Enduro Drozdovo. Tento začiatok je pre mňa veľmi ťažký, lebo neviem zvoliť dobrú stopu, ale na to nebude až také zlé. A teším sa hlavne na tie skoky. To skratku. Kokos na to normálne šmyklo. Opa, skoro som to napálil do stromu. Som nevrátil byt. A teraz už by som chcel dať ten drevený dirtík, tak sa na to dopadne dobre. A celkom v pohode. Korienky, pohodička. Myslím, že na koreňoch som zvalil dobrú stopu. Teraz tieto moje klopky obľúbené, tie rád jazdím. To korienku pasáž. Tentokrát tu není toľko blata, to je veľmi dobré pre mňa. Ja nemám rád blato. Toto určite skákať nebudem, lebo to je podľa mňa dosť pomalé. Ani toto. Klopky musím prejsť bez chyby. Klopky mám celkom rázdené. Tuto ten šprint v polúke. Tuto neviem, či mi neodpadnú nohy. A tento koniec mám rád. Opa. Na konci trošku fail, stretol som tam takého chlapca, ktorého sledujem na Instagrame, volá sa Samko Freeride, Samuel Kobolka. Tiež tam bol na závode, ale tak, no nič, nevedel som ho obehnúť, to je jedno.
Teraz vám sem dám ešte nejaké fotky zo závodu, aj zo soboty, aj z nedely a potom už rovno ideme na závod. Tak máme tu prvú RZ-tu, je to Enduro Drozdovo, toto bola moja prvá jazda v nedelu, tak rovno môžeme ísť na to. Jedna. Tak tu som mal už prvú RZ-tu za sebou, nešlo sa mi moc dobre, keďže som bol ešte stuhnutý, bola to moja prvá jazda v ten deň a nebolo to moc dobre, išiel som pomaly. Skoky na lúke prvý som musel strašne potiahnuť, aby som ho doletel vôbec, druhý bol už trošku lepší, potom cez lúku, keď som išiel, tak som skoro nabúral do pásiek, lebo sa to celkom šmýkalo. Ten drevený dirt, tak ten som trošku preletel, ale to bolo inak dobré. Korene za ním boli v pohode a zvyšok cesty bol tiež úplne v pohode, okrem tej lúky, tam som už nevládzal šlapať, takže som tam stratil pár sekúnd a potom do cieľa som došiel tak, že som sa skoro zadusil, lebo som nevládal. Potom som sa už len napil a išiel som na ďalšiu RZ-tu, ktorou bola Loxová, v ktorej som dvakrát vyletel v strate. Prvýkrát som vyletel hneď na začiatku túto do stromu.
A tu, podľa mňa v najťažšej časti trati, tak som vyletel druhýkrát. Tak druhá RZ Loxová nebola o nič lepšia ako prvá jazda. Dvakrát som tam vyletel, prvýkrát do stromu, lebo som išiel moc rýchlo z klopky a nedotočil som to, tak som narazil do stromu, takže tam som stratil dosť veľa času. A potom druhýkrát som išiel do tej najťažšej časti trailu a tam som znovu vypadol v strate. Ako sa mi tam šmyklo predné koleso na kameni alebo na koreni, vyletel som von do krikov, ale aj tak to nebolo nič extrémne, takže som sa rýchlo pozbieral a išiel som ďalej. Tam a potom aj rovno za tým, ako som vyletel, tak ma odfotil fotograf a dal som vám tam aj fotku. A táto trať nebola akože moc dobrá, bola dosť slízka, bolo to tam všetko celé mokré a všetko sa to veľmi šmýkalo a tam som stratil veľmi veľa času a ešte aj som sa kvôli tomu zle umiestnil. Potom som sa po závode nudil, tak som vám ešte natočil pump track, kde jazdili závody detí od 0 do 5 rokov, takže som si ho zajazdil a aj som vám to natočil. Ešte vám tu ukážem tento pump track pre deti. To manuál. Prichádzame už trošku do lesa. Rogarden. A posledná chvíľka. A znovu na lanovku. Tak sa dostávame k výsledkom, ktoré pre mňa neboli ani zlé, ale ani dobré. Keďže som skončil z 101 jazdcov, tak som skončil 46. A v mojej kategórii D11, čiže od 11 do 12 rokov, tak som skončil 12. z 18. Fotku vám sem nedám, lebo som si ju zabudol odfotiť a už sa mi to nedá nájsť. Takže nebolo to moc dobré, ale na prvý závod si myslím, že fajn. Keby som ešte dvakrát nevyletel z tej trate na Loxovej, tak by som bol určite lepší a ten predo mnou v mojej kategórii bol o 3 alebo 4 sekundy vpredu, takže to bolo za to, že som vyletel a možno by som bol ešte o jedno miesto vpredu alebo tak. Tak a pre dnešok by to bolo všetko. Ak sa ti video páčilo, tak mi daj like, a keď si ti páči moja pravidelná tvorba, tak mi daj odber. Čau.